Ahojte všetci, toto je moja husenička Boduhočka. Je krásna, preto som ju nazvala Boduhočka, lebo má bodky. No a tu má hlavičku a tu má zádoček. No a je moja najkrajšia husenička na svete. A preto je Boduhočka, už som vám to povedala, lebo má na sebe, pozrite, koľko veľa bodiek. No a veľkých. No a Boduhočka to je moja najkrajšia husenička. Má tu zadoček, to potom sa dozviete, keď to budete si hľadať o huseničke. A toto je husenka. Wow, nie? Je to krásne. Pozrite, ona sa mi tu chytila. Pozrite, aká je. Ako sa tu chytila. Wow. Teraz sa pustí. Pustí sa. Husenka, pustí sa. No nechce sa mi pustiť. Má budúčka. Dobre, tak to je pre dnešok všetko. Ahojte.